Vítajte vlastne v úvode toho celého. Dve baje vlastne idú do jednej z najchladnejších zím, vlastne aké teraz momentálne sú. Uvidíme, kde dojdeme. Auto si chceme kompletne nachystať, čiže tým pádom vlastne motor, všetko nejaké drobnosti okolo interiéru, podvozok a tak ďalej, nech vlastne sa nehambíme, alebo teda nech vlastne dojdeme čo najďalej, ak sa teda podarí, lebo ísť plážovým pick-upom niekam úplne na sever je vlastne už samo o sebe dosť taký hardcore. No, ja som si vlastne na aute už nejaké veci chystal. Zateploval som pod tapacírmi, som dával vlastne takú takú penu. Díky tomu vlastne je v aute teplejšie a je tam o mnoho menší hluk toho celého. Menili sme náplne, kontrolovali vodu, do chladičov sme kontrolovali a tak ďalej. Kontrolovali sme olej, ja tam mám nový asi cez 1500 km najazdený. Máme batérie v dobrom stave, bereme boostre a nejaké tieto blbosti okolo toho, takže veľmi dôležitým faktorom budú určite aj pneumatiky. Ja berem vraníky Green Diamondy. Za mňa osobne tieto gumy sa celkom dobre osvedčili, hlavne v zime, pretože a na lade, lebo oni obsahujú v sebe kremík, sú také mikroskalky, čo pomáhajú na lade. Sú naozaj dobré, som s nimi spokojný, dobre brzdia. Sú hlučné, auto s nimi troška pláva, treba byť predsa obozretný, jedná sa o protektor. Plus mám samozrejme hore rezervu, takže ja osobne myslím, že s obutím ako takým problém nebude. Uvidíme, ako to bude s tankovaním, pretože predsa máme plyn, jedna aj druhá baja. Auto z tejto strany, tuto na kapotu, aj na predok idem dávať tzv. Podprsenku, pretože mám to po lakovaní a jednak aj tie skalky nech sa tam neobijú. Proste už je to exemplár do múzea, takže nech sa vráti v ako takom dobrom stave. Je to nahodené aj kvôli tomu, že je tam lepšia ochrana na chladič a kondenzátor vpredu. Lepšie sa auto zohrieva a hlavne je chránené voči skalkám a podobným nezmyslom. Takže a inak jedná sa o originálny diel priamo pre Subaru, ktoré vyrábalo Lebra. Priamo z Ameriky, dalo sa to kúpiť na Outback a Baju vlastne z týchto generáciách v tej dobe. Moja je síce, zhodnotili sme o späťák vyššie, ale zase táto bude lepšie aerodynamickejšia, moja bude zase viac do terénu, takže uvidíme, kto bude koho ťahať. To sa všetko dozvieme, no a zoznámte sa s Peťom. Peťo je majiteľ hlavne kapučína a tej žltej krásavici vlastne. No, ako sa teda cítiš na zajtra? Ja som najviac pripravený. Takže si myslíš, že to zvládneme? No, lopatu sme naložili. To síce taká detská lopatička, hej, ale je už vlastne nachystaná taktiež. A inak takto vzadu to vyzerá, že si normálne viac na zemi. Si horšie na tom. Čo si obul? Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Krivé vraníky. Pozdravujeme Igora. Igor! Interiér si nachystal aj všetko ostatné. Áno. No. Hrá mi všetok jeden reproduktor. Všetok jeden, hej? A mám sedačky. Dobre, každopádne ráno v priebehu O 12:00. začína teda dlhá cesta. Takže máme 6:50 hodín ráno a dnešným dňom začína teda táto púť s týmito autami. Užite si to, otvorte si dačo a sledujte. Je 9:30, poslušne hlásim, vychádzam z Vyhieň, tempomat funguje, plyn stále neprepína, rádio hrá na všetky strany okrem zadu, krásne cesta pokračuje, prepnutie na plyn netrval ani 20 km, ale za to 20 km trvalo, kým mi prestalo hrať rádio, pretože zamrzlo USBčko, že vraj moje ziminka hovorí. A je naozaj super mať dve nádrže, LPG plus benzín, obidve ideme natankovať do plná. Peter by už mal snáď každú chvíľu doraziť a prísť. Poslušne hlásim rádio opravené, plyn prepína a tam, kde si, je Branislav. Už sme vlastne prakticky zbalení a natankované do plna. Toto nás podľa mňa na hranici za to. Odchádzame
bereme ešte posledné veci a ideme. Poslušne hlásim odjazd. Navigácia hovorí 50 minút do Martina. Aktuálne mám prejdených 160 mil od výmeny oleja a máme krásnych 34 stupňov. Veľmi ma to mrzí, ale prišli sme o jednu GoPročku, ale druhá sníma v pohode. Neskutočne sneží. Čo je úplne super. Myslíš, že aká bude cesta? Veľmi dobrá, stále nevaríme, je krásne chladno, takže ideál. Hej. Kúri. Ťaháme sa kolonou už asi úprimne hodinu a toto ako keby nikde inde nebolo možné, len na Slovensku. Mám z toho fakt taký pocit. Pri zastávke v Martine sme kúpili GoPročku, aby sme mohli nahrávať videá. Iba klasické. Daj mu ohňa! No, výborne. Neuveriteľné, ale po 5,5 hodinách sme sa dostali konečne ku takmer už poľským hraniciam, čo je neuveriteľné proste. Máme tichých pasažierov, tých vám potom ukážem, len teraz spia. Pozrite sa, akých máme parťákov so sebou. Môj parťák nespolupracuje a smrdí. Môj zase spí ešte. Ty len necítiš. Necítim, no a vlastne ako tam to ide, sme niekde pri Krakove. Takto to vyzerá, keď vám dojde voda do ostrekovača, takže vidíte doslova toto. Inak autá poslúchajú na výbornú, bez akýchkoľvek problémov. Toto si plní účel na výbornú, doslova do písmena, pretože zachytáva to všetky skalky, sol a podobné nezmysly priamo tu. Dá sa to potom len zmyť a hotovo. Troška zápasíme s námrazou na rampe, tu som už čistil a sem tam máme sneh na korbe, ale inak úplne v pohode. No a ešte pravdepodobne spí, takže... A už nie. Už nespí. Tak. Pozrite na ňo. Idem zobrať obojok a idem ho venčiť. No pridaj teraz. Neviem vám to, kamaráti, inak nahrať len takto. A takúto cestu máme už viac ako 100 kilometrov non-stop, kde furt proste sneží a sneží a sneží a fúka celkom slušný nárazový vietor.
Máme byť za 8 minút na ubytovni, takže som strašne zvedavý, ako my ideme toto dať. Pozrite tú vysmiatú tvár, to znamená, že sme konečne prišli na miesto. Tu si ráno zahráme basket. Povedal jednu dôležitú vec. Nech sa páči. Tie zimné gumy Igor! Pozdravujeme Igora. To je hrozné. Poďme hľadať kód. Pozrite, ako to tu pekne vyzerá. Mega. Tento vrzgajúci zvuk, ten mám hrozne rád. Pozrite na ten zaujímavý názov izby, teda číslo. Detiska, nepodarené. Decká, ako sa vám darí? Poď sem, poď hore, poď. Na poď, Zuzá, poď. No, kto je dobrý psík? No, jasné, že to je Dušan. Trhaj, dáme medveď. No poď. Ste nejakí lovci medveďov, nie? Dobré ránko. Inak mená ešte nemajú, ale sú hrozne zlatí. V noci to tu bolo akože ešte, že sa dá tadiaľ to chodiť dookola, lebo vedeli to tu obísť asi tak miliónkrát. Je tu celkom veselo. Ideme pometať autá. Ideme ich naštartovať, nech sa troška ohrejú. No a pokračujeme ďalej smer Estónsko. Chceme sa dostať v podstate čo najvyššie. Hlásim situáciu, benzín stále plný, mil prejdených 480 a krásnych 29 stupňov a Braňo je niekde tam, bez nádej. Ako sme pekne odstupňovaní podľa svetlej výšky. Ako sa cítiš ako najmenší? Ja som celkom s tým spokojný. Hej? S tými mikrogumičkami. Za to môže Igor. Pozdravujeme už neviem koľkýkrát Igora. Áno, a dúfam, že lopatička funguje. Tak zmeraj od nohy. Jedna stopa. No a tam je koľko? Odmeral som, si vyšší. No tak vidíš to. Som vyšší ako Hilux. Za to určite obratnejší, ale zase Hiluxy asi nie sú štvorkoly permanentné. Určite nie. No, to bude zadok-kolka. V tomto máme my zase obrovskú výhodu, lebo my sme permanentná štvorkola, takže... A jemu štvorkola funguje tak do 90-ky. No. Mne do 130-ky v míľach. Tak a opäť tankujeme. Ja takto, Peťo takto, keďže zase mi nenehal stojančurák. Si pomalý. Takže ide to zatiaľ takto, čiže niekto mi musí držať hadicu, aby som to tam dal. Inak vychádza cena... Euro 15. Čiže euro 15 za liter. Asi si to pokazil. A nejde. Takto to musíme držať, lebo keď to nedržíme, tak nám to začne syčať. Čiže hovoríme tomu plné ruky práce. Ale už tankujeme a... Ale slúši ti to tam ako obsluhe. Počkaj, tak sa to robí, nie? To je lepšie tankuje. Áno. To sa dvíha. Jaj. Dvihneme púlku hore. Hej. Tuto s Peťom máme takú otázku, že keď si kúpime engine cleaner a nastriekame ho na môj check engine, ktorý mi celkom slušne pravidelne svieti, tak to zhasne. A kúpili sme taký nejaký prípravok na to, aby odpudzovalo vodu zo skiel, tak som na to hrozne zvedavý, či to vôbec pomôže. Baja nemá vyhrievané spätné zrkadlá, je to veľká škoda. Cez toto prakticky to nevidíte nič.
A takto sa psíky venčia. Jeden, aj druhý a tretí. Je tu zima. Čo je vlastne holý fakt, no sneží tu riadne. No. Takto nejako sa tu zbavujeme dôkazov. Takto. Aby nebolo vidno, že sme tu boli. Vidím kôž. No konečne, a Igorovou lopatou to robí. No a musím vám povedať, že akurát sme vlastne prekročili hranice. Nachádzame sa teda v Litve, takže pokračujeme ďalej, nezastavujeme, ideme na jedno pamätné miesto, ktoré si ideme pozrieť. Dúfam, že ho ešte nejakom dobrom čase stihneme. Takže potom letíme na ubytovanie a po ubytovaní letíme cez Lotyšsko vlastne až do Estónska a hotovo. Tam budeme odozdávať vlastne jedného psíka, ktorého sme zobrali so sebou. No a potom počkáme na trajekt, prejdeme hore do Fínska, budeme vo Fínsku, tam strávime chvíľinku času, troška oddychneme z tejto cesty a následne po nejakej drobnejšej pauze letíme, čo najvyššie sa to bude dať. Takže držte palce. Ide to zatiaľ naozaj super a nech to tak aj ostane. No a tak sme v Litve, hneď na prvej pumpe. Počasie je tu prakticky takmer identické s Poľskom. Ale chcel by som povedať, že na tejto pumpe nemajú benzín, nemajú plyn, nemajú naftu a nemajú záchody, ale majú otvorené a svieti sa. No, čo tam asi tak predávajú tým pádom? Prvé litvovské tankovanie. Áno, ja som mimoriadne nadšený, pretože posledných 10 tankovaní sme vykonali na prvú šupu a na každej pumpe mali plyn, čo sa na Slovensku nestalo. Ale inak ani cena není zlá, 73 centov za liter, to je podľa mňa úplne v pohode, nie? Úplne v pohode. V Holandsku je tiež 70 centov. Hej. Ja neviem, čo to majú. Ja som len zvedavý, keď sa dostaneme do Fínska, že aké ceny a aká bude hlavne dostupnosť plynu. Celkom pekné meste sme, inak tu žijú riadne Vianocami. Také, že údolie krížov by to malo byť. Hora! Tak hora, pardon. A ideme sa tam dozadu, tam až pozrieť. Inak to pôsobí dosť desivo takto večer, keď si to vezmeš. Takže podľa tvojich informácií by ich tu malo byť vyše 100 000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 99 865, 99 866, 99 867. Normálne tu sa človek až stráca, koľko tu toho je. Je tu toho veľa. Veľmi veľa. Keď sa pozrieš, samý kríž, na každý tu má asi svoj kríž pomaly. No. A ide to ďalej a ďalej. A tamto ďalej to pokračuje. Takže našli sme teda aj náš, slovenský. Legendy neklamali, že bola to výprava aj zo Slovenska, no ale podľa informácií si sem každý môže doniesť nejaký vlastný a môže ho pridať do tejto zbierky. Ja neviem, možno, že je to aj viac už ako 1 000 000 podľa toho, koľko tu toho je. Ide to až tamto hore, cez kadejaké úskalia, mikrocestičky a tak ďalej a tak ďalej. No, tak je ich tu naozaj akože strašne veľa toho. Ale už som sa asi aj stratil. Poďal to naspäť nejdem, tam sa zrýpem. V zime a v noci to má ešte lepšiu atmosféru. Bez kríža sem ani nechoďte, doneste si vlastný. Ako Peter hovoril, vraj to tu raz vyhorelo. Neviem si predstaviť tie škody a kto to sem znova nanosil. To pokračuje stade, tam to začína. Ide to tadeto, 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 takto celé dookola. A my sme boli niekde tuto a tamto hore. A to je fakt ešte nič. Dá sa to obísť aj z druhej strany, ale je fakt veľká zima. Dneska to balíme tu.